Nie teraz, počkaj, si musím, daj pauzu. Tapety. A No, sa vyhľadol normálne, Niška. Budeš, dobre. Aj toto bordel, ty kokos. Toto nie. Lyžečka, bude dobrá. Môžem sa nájsť. Skúšam z vidličku otvoriť. No, to nejde. No, tá som rozjebal vidličku. Nič. Skúšam s šrobovakem nie. S tým týždne. Mlátek. A bum. A do piči. Ja som zalepil. No, co by som zrobil? Vyčistím. Skúšam vyčistiť. Voda. Jeden. A čisté bude. Tak. Ešte raz opláchnem. No. Som ešte veci zalepil. To nie. To nie. Musím nejako vydumať. Povedzme. Chcem všetko odložiť, bo rekonštrukcia. Tak, všetko na stôl. Stôl do kuchyni, stoličky. Zaclonu. No, dobre, to bolo srandy. Aj radiátor. Au. No, že strafic. Dobre. No, skriňu týž. Táto češka. No to. Dobre. Tak. Teraz toto. Po narade. Dobre, portviš. Harček. Štetka. Všetko možné aj nemožné. A môžem ísť. Zamerám 1, 2, 3, 4, 5 sportvišoch. Tu 1, 2, 3. Dobre, tak teraz poštriam. Perší. Druhý. Tretí, štvrtý, piatý a myslím, že aj dosť bude. Tak, začnem. Tak, ešte raz, že by lepilo poradne. Tak, skúšam zalepiť perší. To co, odlepilo všemi? No táto ďabol jeden. No to je chuj, ja som to roztarnul. Jak by som to zrobil? Dobre, tak to vyskúšam systémovo. Dobre, vyzerá, že pôjde. No, dobre. No, dobre, tak to pôjde. Teda čo nepôjde? To me však sa me obeší, sa me zaduší. Poď tu, pomôž mi, pomôž, SOS. no to co? Co si porobil? Ach, pre pána kráľa. Co to tu še stalo? Pomôž mi. Čekaj, však na kolotočku, co to tu lepí? Jak na Jurmaku. Toto si nelepí toto. Vajco, jedno, druhé, vidíš, už bude lepší. Už je slabé to. Nie, toto musím dať si inakšie zrobiť. Čekaj. Počkaj, ešte dokrúcim, no. Dobre, au. Kúkaj to tak. Tu dignem vajca. Lepší, no. A to, dobre. Súhlasím. Kúkaj to. Meter som polámal. Pánečku. Co tam? No kúkaj, narežem. Jedno, druhé. Trec, tapety, budeš mať. Dobre, ja tu, ja si... Tak. Už máš?
No tak kus kratšie som... Ach. Ale dobre. Môže byť. No lep. Dobre, jeden. Tá zej so špaľďohami špinavýma. Dáme lep ty druhú Ja stranu. sebe tu lepím, kúkaj, jak šumne. No. On je lepší, jak ja. Co Ups. Ups. No, tak ako Kúkaj, zakryjem. tam ja lepší mám, jak ty. No, a to... Joj. No. Čakaj, že som blánu nezafarbil. To. To sa mi Co? prilepilo, pár. Och, to ty šiale. Počkaj. Joj, do ďabla, Počkaj. kúkaj, tu. To no, fuj. Aj hej, pomôž mi dať, hej. Dobre, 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 dobre. Dobre. Tak kúkaj, to teraz ty vidíš, jak prilepilo. Dobre, To teraz som, že ja prilepil zase. Ale hlavne, že ja lepil. Aj teraz musíš dať na to. Solvínu musíš dať na to. Dobre. Ja pristúpim si a ty cáhaj. No. Zlež ze mne. Soši, ty ho môž, alebo... No, poďme. Zlež ze mne. Poďme do Nie, jak tej zajac kuchni. tu Do kúkaj. kuchni. Že olepím. Fuj. Zlež ze mne. Dobre, počkaj. Uj. No, dobre. No vidíš, sme sa umýli a môžeme ísť. No a teraz co zrobíme? Kúkaj. Prelepíme to ešte raz. Zrobíme inakší systém. Kúkaj jak. Uvidíš jak? A jak? No. Ja už znam. No co? Tak celé to zamaľujeme. No, táto dobre. Táto si pomôžem. Celé a ty tu tak Okej, ísť lepia ako páska. jak Formula 1 ísť. Vidíš, ja som nejaký dobrý. Tak, Matrix, ja si po tu scéne tak. ložím, kúkaj, ja Matrix. Dobre, tak si zrobím. No vidíš, to ma sa na začiatku No, vidíš. nenapadlo, ne? No. Dobre, a máme. No kúkaj to. No, Sme a teraz to. Aha, oblak. To vyrež. Ale tá... No, No. ja vyrežem, no. Keď ty nechceš. Ale pomaly, pozor. Bo... Hop. No, a vidíš. Ojej, tá ty si blanu rozjebal novú. No, nevadí. Kašli na ňu. píči, no táto tak nemôže byť. Skúšam, že je kuchňa. No, tá tam meké, tá tam musí byť. ne? Dobre, tak. Vyrežem, no a tu mám Donešeme kuchňu. nabitky. Hej, nabitek. Šícek, Hej, tu skriňu, No, tá ja potáhnem, poličku, radiátor, šícko. stolky, všetko tam poroznož. No ale tá ja už vyhľadnú pomaly. Dobre, tak ja tu mám Ďalší obyt, guľaš. obyt. Joj, táto sebe dáme, dobre. No. Ale čo Tak, sme porobili, nie? hej. Okay. A ruku na to. Dobre. No, zip. skúšam otvoriť. A kurva. To píč. Kurva. Táto si Tá- zjebal. Čo, ja? No tá ty.